Chceš byť spasená a chceš stadeto odísť? Najlepšie... Ako? Chceš ísť za Avou, za tvojou dcerou? Najlepšie by bolo, keby si nám dala hneď odpoveď a nenaťahovali to tu, aby si to tu nenaťahovala. Ak na to máš, tak normálne otoč ten kríž, alebo s ním pohni, alebo zober ho, ja neviem. Posuň ho k nám, alebo ja neviem, urob niečo. Alebo ho stiahni dnu. To bude ťažké, Milo. Uvidíš. Keď musíte silným hlasem. Chceš ísť za Avou? Ak chceš vidieť Avu, dotkni sa toho krížu, keď chceš byť spasená. Poď. Hej, kurva. Hej. Čo? Ty vole! Ešte jednou, jo? Ticho. Poď. Chceš byť spasená? Ak chceš byť spasená, poďni s tým krížom ešte. Pohni s tým krížom. Nemusíš mluvit, jak jsi v začátku mluvil. Drží ťa tu niečo. Ak ťa tu niečo drží, že ťa to nepustí stadeto, tak s tým pohni. Poď. Pohni s tým krížom, ak ťa tu niečo drží. Kto ťa tu drží? Je to zlo, co ty Počuj si. Ty. Povedalo to ty. Počuj si? Ak ju tu ja držím. To znamená, že ona chce být. Juj. Hej, Rado, poď. Poď von. Chce být spasená. Počul si, povedala ty. Ano, chce být spasená. Zařvi silným hlasem. Chceš být spasená. Chceš byť spasená? Pane Bože. A chceš byť spasená? Ľudia, lajkujme, 16. Daj nejaké znamenie. Lajkujme. Ja ťa tu nedržím. Ľudkové, poďme lajkovať. Sme 12. či 16. Ale nie len ja. Chceš byť spasená? Však poďte so mnou, no to čo vám je? A ja sa bojím, a čo? Dyline. Ľudia, lajkujme. Jaj. Rozprávaj, Čindo. Chceš pomôcť? Chceš být spasená. Chceš byť spasená? Ak potrebuješ pomoc, ak chceš odísť nadeto preč, ak chceš ísť za tvojou dcerou, daj nám nejaké znamenie. My ti pomôžeme. Tak poď. Poď, daj nám nejaké znamenie, ak chceš byť spasená. Vieme, že si tu. Hej, tam za tu videl si? Je. No. Pali dvere. Jej dvere, kurva! Vykopni!